Uplynulú sobotu zažila levočská športová hala nápor, aký si azda mnohí ani nepamätajú. Podľa poznávacích značiek aut sa dalo usúdiť, že do Levoče pricestovali návštevníci z takmer celého Slovenska. Platiacich divákov bolo 660, no celkový počet sa odhaduje na viac ako 800. Všetci prišli s cieľom byť pri zrode novej amatérskej súťaže. Tu domáci usporiadatelia z klubu Pit Gym Levoča označili anglickou skrátkou PCF. Pit Cage Fighting, čo voľne preložené znamená Liga zápasov v klietke. Turnaja sa zúčastnilo celkom 28 zápasníkov z 8 klubov. Michaloviec, Košíc, Prešova, Popradu, Rimavskej Soboty, Prievidze, Nitry a domácej Levoče. V 14 dueloch videli diváci súboje podľa amatérskych pravidiel postupne od najnižšej váhovej kategórie až po tú najvyššiu. Zápasy sa v dvoch 5-minútových kolách. V prípade nerozhodného výsledku rozhoduje tretie 3-minútové kolo. Úvodný súboj turnaja i celej ligy zviedli Baláš z Prievidze a Nazarej z Michaloviec, ktorý ho vyhral technickým KO v druhom kole. Domáci klub mal v turnaji najviac až 6 želiezok v ohni, podobne na tom boli už len Michalovce. Ako prvý z domácich sa predstavil Denis Tripšanský v kategórii do 66 kg v modrých trenírkach. Jeho súper Nitran Delič začal síce agresívnejšie, no Tripšanský v zápätí kontroval a ani nie po pol minúte klietkový rozhodca Dávid Kečuch súboj predčasne ukončil pre vyskočené rameno Deliča. Tento zápas zvíťazil aj v súťaži o najrýchlejší technický knockout. Druhý v poradí sa z domácich predstavil Matej Cicák, ktorý zviedol pre zmenu najdlhší súboj s Nitrančanom Dujíčkom. Keďže po dvoch kolách to bolo nerozhodné, prišlo na rad aj tretie a v ňom strhlo víťazstvo na svoju stranu Dujíček. V poradí 6. zápas turnaja postavil proti sebe ďalšieho domáceho Petra Gondu a Barkáca z Rimavskej Soboty. Tento duel patril medzi najvyrovnanejšie a skončil víťazstvom Gondu na body. Ako štvrtý v poradí sa z domácich predstavil Vladimír Drobňák. Nestačil však na Michalovčana Batovského, ktorému podľahol na body. Ocenenie za najkrajšie škrtenie v zápase získal taktiež domáci bojovník Patrik Bendík, ktorý predčasne ešte v prvom kole zdolal Kaťucha z Michaloviec. Posledný duel takmer trojhodinového zápolenia postavil proti sebe v najťažšej váhovej kategórii do 93 kg talentovaného ešte len 16-ročného Davida Širilu z domáceho klubu a Zúbeka z Michaloviec. Ten nastúpil do zápasu sebavedomo a využívajúc výškovú prevahu chcel rozhodnúť duel vo svoj prospech ešte v prvom kole, no stal sa pravý opak. Iniciatívu postupne prebral Širila, ktorý sériou dobre zasadených úderov dostal súpera na zem, kde ho technikou škrtenia prinútil tento súboj predčasne vzdať. Tento zápas bol zároveň vyhlásený za najkrajší z celého turnaja. Som taký rád, neviem, čo vám povedať. No myslím si, že ten zápas najkrajší bol aj, čo sa týka odozvy divákov, ten posledný, čiže vlastne ten náš veľký talent Dávid Širila, 16-ročný chlapec, ktorý krásne bojoval. Tak najkrajší, neviem, či boli dosť dobré zápasy, boli podľa mňa aj väčší borci, jak ja. Po skončení turnaja usporiadatelia, ale aj účastníci a diváci neskrývali spokojnosť s podujatím. Pohode bolo. Výborný, skvelý, úplne najlepší. Vynikajúce. Pocity po turnaji sú samozrejme skvelé, chlapci bojovali. Levoča vyhrala zo 6 zápasov, 4 zápasy vyhrala, 2 zápasy prehrala, ale len na body. Pocity sú veľmi pekné, lebo prakticky to celé podujatie klaplo tak, ako sme si prijali a ako sme na ňom ťažko dreli, aby to vôbec bolo. Saňali sponzorov a proste všetko okolo toho. Premiéra teda dopadla k spokojnosti a vzhľadom na rozsah zaznamenaného materiálu sa ešte k tomuto turnaju vrátime v niektorom z našich ďalších vysielaní. Ďakujeme vám za pozornosť. Spravodajský týždenník televízie Levoča odvysielame v premiére opäť v pondelok 19. decembra. Sledujte nás aj na našej internetovej stránke. Na záver ešte upozornenie pre priaznivcov basketbalu. Zápas Levoča Sabinov sa uskutoční 17. decembra o 18. hodine.